Ahojte, vítajte pri ďalšom videotutoriáli cvičným príkladom z predmetu separačné procesy, ktorý zabezpečuje Ústav chemického a environmentálneho inžinierstva na Slovenskej technickej univerzite. Znenia všetkých príkladov, ktoré budú v rámci týchto videotutoriálov riešené, nájdete na tomto linku, ktorý bude aj v popise videa, aby ste si zadania mohli jednoduchým kliknutím priamo stiahnuť. V tomto videotutoriáli pokračujeme vo výpočtoch k téme absorpcia, ktoré sme začali v minulom tutoriáli. Využijeme takmer všetko, čo sme sa v tomto predloženom tutoriáli naučili, preto vám odporúčam pustiť si najskôr ten. Bez ďalšieho zdržovania poďme riešiť cvičný príklad číslo 14. V protiprúdovom náplňovom absorbéri, pracujúcom pri teplote 10 stupňov Celzia a tlaku 180 kPa, sa absorbuje sulfán z plynnej zmesi pracím olejom. Prací olej obsahuje na vstupe 0,01 hmotnostného percenta sulfánu. Špecifická spotreba absorbenta je 1,5 násobkom minimálnej. Spracúva sa 500 kg hodinovo plynnej zmesi, v ktorej poklesne objemové percento sulfánu z 1,5% na 0,25%. Koeficient prechodu látky Kp krát A má hodnotu 0,8 mol na meter kubický na hodinu na Pascal. Uvažujte s mólovou hmotnosťou oleja 190 kg na kilomol a inertných plynných zložiek 38 kg na kilomol. Rovnováha je v tvare tabuľkovej závislosti parciálneho tlaku sulfánu v plynnej fáze od hmotnostného zlomku sulfánu v oleji. Vypočítajte za A hmotnostný tok pohlteného sulfánu a výťažok sulfánu v kolóne, za B hmotnostný tok čistého absorpčného činidla, kvapalný inert, ml, za C objem náplne a za D ako sa zmení objem náplne, ak sa časť kvapalnej fázy bude recirkulovať. Pričom sa bude recirkulovať o 25% menej, ako zodpovedá maximálnemu recirkulovanému množstvu. Základom úspechu je ako vždy pozorne si prečítať zadanie. Procesná schéma absorpčnej kolóny bude vyzerať vždy rovnako, rozlišovať budeme len medzi systémami bez a s recirkuláciou. Aj tento príklad v sebe prináša obe varianty prevádzkovania kolóny. Začneme schémou pre úlohy A, B, C, v ktorých zo znenia zadania vyplýva, že sa jedná o systém bez recirkulácie. Máme absorpčnú kolónu, do ktorej na dne vchádza plyn, ktorý vystupuje z hlavy kolóny, kde zároveň vstupuje do kolóny kvapalina, absorpčné činidlo, ktoré opúšťa kolónu na jej dne. Aj značenie zostáva zachované z minulého videotutoriálu. Tok kvapalného inertu NL a zloženie pomocou veľkých X, tok plynného inertu Ni a zloženie cez veľké Y. Máme hotovú procesnú schému, môžeme pristúpiť k zápisu údajov zo zadania. Vypierame sulfán pracím olejom. Našou absorbovanou zložkou A je potom sulfán a absorpčným činidlom, absorbentom, kvapalným inertom je olej. Kolóna pracuje pri teplote 10 stupňov Celzia a tlaku 180 kPa. Na rozdiel od minulého tutoriálu, tento raz je absorpčné činidlo vstupujúce do kolóny znečistené a obsahuje malé množstvo absorbovanej látky sulfánu. Hmotnostný zlomok sulfánu v oleji na vstupe je x2 s pruhom rovné 0,0001. V ďalšej vete zadania sa spomína špecifická spotreba absorbenta. Túto veličinu sme v minulom tutoriáli explicitne nepomenúvali, ale nejedná sa o nič zložité. Špecifická spotreba absorbenta je spotreba absorbenta vzťahnutá na množstvo spracúvanej plynnej zmesi. Všetko vyjadrené cez toky inertnej zložky danej fázy. Vypočítame ju teda ako pomer NL ku Ni. Teraz vieme, že špecifická spotreba absorbenta je 1,5 násobkom minimálnej, čo teda môžeme zapísať ako pomer skutočného NL ku Ni rovný 1,5 krát NL min ku Ni. Keďže tok inertu Ni sa nemení, celý tento výraz sa zjednoduší na NL rovné 1,5 krát NL min. Takýto výraz sme už v minulom videotutoriáli mali. Ďalej vieme, že celkový tok spracovanej plynnej zmesi je 500 kg hodinovo, čo si označíme ako veličinu M1 s indexom malé g, aby sme opäť vedeli, že hovoríme o toku plynnej fázy. Ďalej máme informáciu o vstupnom a výstupnom zložení plynu. Je zadané cez objemové percentá, o ktorých vieme, že pri predstave ideálneho správania sa plynu, s ktorou pri absorpcii pracujeme, sú zhodné s mólovými percentami. Čiže na vstupe máme
malé y1 0,015 a na výstupe y2 rovné 0,0025. Koeficient prechodu látky KPA, ktorý využijeme pri výpočte objemu náplne, má hodnotu 0,8 mol na meter kubický na hodinu na Pascal. Mólová hmotnosť oleja, to je skvapalného inertu L, je 190 kg na kmol a inertných plynných zložiek, to je MI, je 38 kg na kmol. Rovnováhu máme zadanú v tabuľke. Zapísali sme si všetky údaje z hlavného textu zadania. V úlohe D máme ešte navyše informáciu, že pri systéme s recirkuláciou máme uvažovať, že sa bude recirkulovať o 25% menej, ako zodpovedá maximálnemu recirkulovanému množstvu. Recirkulované množstvo sme si v minulom videotutoriáli označili ako NL1, takže túto vetu môžeme matematicky zapísať ako NL1 rovné 0,75, 25% menej, krát NL1 max. Teraz máme všetky údaje zapísané. Vypočítať od nás chcú hmotnostný tok pohlteného sulfánu. Na vyjadrenie pohlteného, respektíve absorbovaného množstva zložky, používame grécke písmeno delta. Čiže túto veličinu označíme ako delta MA. Ďalej chcú vypočítať od nás výťažok sulfánu v kolóne. Klasické označenie výťažku Y je rezervované pre relatívne mólové zlomky, preto sa používa grécke písmeno psi. Čiže máme vypočítať psi s indexom A. Okrem toho máme vypočítať hmotnostný tok čistého absorpčného činidla ML, objem náplne VN a ako sa zmení tento objem, ak budeme časť kvapalín recirkulovať VN rec. Pri riešení príkladu budeme postupovať analogicky ako v minulom tutoriáli. Najskôr zostavíme rovnice, ktoré opisujú náš systém. Budú to materiálové bilancie aj vo forme pracovnej priamky, rovnováha a prípadne ďalšie rovnice vyplývajúce zo zadania. Potom spočítame rovnice a neznáme. Ak sú ich počty zhodné, systém je riešiteľný. Ak nie, musíme hľadať cestu, ako sa zbaviť niektorej neznámej, alebo ako pridať lineárne nezávislú rovnicu. V ďalšom kroku, ak bude potrebný, znázorníme prevádzkovanie kolóny graficky do rovnovážneho diagramu pomocou pracovnej priamky. A nakoniec nám ostáva navrhnúť jednotlivé výpočtové kroky a zrealizovať riešenie. V úlohe A máme vypočítať hmotnostný tok pohlteného sulfánu a výťažok sulfánu v kolóne. Táto úloha si nevyžaduje zakresľovanie do rovnovážneho diagramu, takže výpočet bude trojkrokový. Najskôr zostavíme rovnice. Spracujeme najskôr všetky údaje o zložení vstupujúcich a vystupujúcich prúdov, ktoré v zadaní máme. Priamo zo zadania máme informácie o zloženiach plynnej fázy na vstupe aj výstupe a kvapalnej fázy na vstupe. Tie však nie sú vo vhodnej forme zatiaľ, musíme ich prepočítať na relatívne mólové zlomky. Začneme prepočtom zložení pre plyn. Už v minulom tutoriáli sme si ukázali jednoduchý spôsob, ako prepočítať klasický mólový zlomok na relatívny. Tento vzťah nájdete aj v úvode našich chemicko-inžinierských tabuliek a grafov. Dosadíme hodnoty a vypočítame relatívne mólové zlomky Y1 a Y2. Vidíme, že hodnota Y2 sa nezmenila pri zaokrúhlení len na 4/10 miesta. Pri veľmi nízkom obsahu absorbovanej zložky v plyne či kvapaline sa ľahko stane, že hodnota relatívneho zlomku bude veľmi blízka tomu klasickému. Je ale dôležité pracovať s korektnými veličinami. Pre naše materiálové bilancie sú to relatívne mólové zlomky. Ostáva nám ešte transformovať údaje o zložení kvapaliny. Prepočítať hmotnostný zlomok na relatívny mólový sa dá v dvoch krokoch. Relatívny mólový zlomok získame z relatívneho hmotnostného zlomku prenásobením pomeru mólových hmotností inertnej a absorbovanej zložky. Tento vzťah sme aplikovali už v minulom videotutoriáli pri prepočte údajov z tabuľky rovnovážnej. Na získanie relatívneho hmotnostného zlomku využijeme klasický hmotnostný zlomok, obdobne ako sme na relatívny mólový zlomok u plynov použili klasický mólový zlomok. Tieto dva vzťahy na obrazovke môžeme spojiť do jedného. Dosadíme číselné hodnoty a vypočítame, že 0,01 hmotnostného percenta sulfánu v oleji zodpovedá relatívnemu mólovému zlomku 0,00056. Máme tu netradične až 5/10 miest. Miesto obvyklých 4. Je to z dôvodu, aby sme sa nedopúšťali zbytočne veľkej chyby pri ďalších výpočtoch a zakresľovaniach. Dobrou praxou je zaokrúhľovať zlomky aspoň na 4/10 miesta, alebo, ak je číslo veľmi nízke, mať aspoň dve platné číslice. Už sme spracovali údaje o zložení prúdov z zadania.
Môžeme pristúpiť k riešeniu problému, ktorý pred nami leží, a to výpočtu absorbovaného množstva sulfánu. Zostavíme materiálovú bilanciu absorbovanej zložky A. Tento tvar bilancie sme si odvodili v rámci minulého tutoriálu a nájdete ho aj v papieroch so vzorcami. Vľavo je množstvo zložky A, ktorú plyn stratil, vpravo, ktorú kvapalina pohltila. Obe strany rovnice teda zároveň predstavujú naabsorbované, respektíve pohltené množstvo zložky A. Vyznačíme si známe a neznáme veličiny. Na výpočet pohlteného množstva nám stačí vybrať si buď bilanciu plynu alebo kvapaliny. Nemusíme nutne vyriešiť na splnenie tejto úlohy teraz obe strany rovnice. Vyberme si tú s menej neznámymi, a to bilanciu plynnej fázy. Pred nami stojí jedna rovnica o dvoch neznámych Ni, okrem hľadaného pohlteného množstva. Systém tak zatiaľ nie je riešiteľný. Našťastie však v zadaní máme zadefinovaný hmotnostný tok vstupujúceho plynu a aj údaj o zmesnej mólovej hmotnosti plynných inertných zložiek. Vieme tak vypočítať mólový tok plynu na vstupe do kolóny. Budeme potrebovať hmotnostný tok plynu a mólovú hmotnosť celého prúdu. Tu na základe pravidla aditivity vieme zapísať napríklad v tvare, ako vidíte na obrazovke. Dosadíme čísla a získame Ng1, mólový tok celého plynu na vstupe do kolóny, o hodnote 13,2 kmol hodinovo. Teraz ho prepočítame na mólový tok inertu. Môžeme ho vypočítať buď cez klasický mólový zlomok alebo relatívny mólový zlomok. Oba máme k dispozícii. Na pretrénovanie práce s relatívnymi mólovými zlomkami poďme touto cestou. S týmto vzťahom sme sa stretli napríklad pri výpočtoch spojených so sušením vlhkého materiálu, alebo dokonca už aj v minulom videotutoriáli sme prepočítavali celkový tok na tok inertu. Dosadíme čísla a vypočítame Ni rovné 13 kmol hodinovo. Už poznáme tok inertu a cieľová rovnica prejde do stavu jedna rovnica o jednej neznámej, čiže je riešiteľná. Dosadíme vypočítané hodnoty a získame hodnotu delta Na, mólový tok pohlteného sulfánu, rovnú 0,165 kmol za hodinu. Nás sa ale pýtajú na hmotnostný tok pohlteného sulfánu, čiže musíme vypočítaný mólový tok prenásobiť mólovou hmotnosťou sulfánu. Dosadíme a vypočítame pohltený hmotnostný tok 5,62 kg hodinovo. Keby sme v medzivýpočtoch nezaokrúhlovali, vyšla by nám hodnota 5,63 kg hodinovo, uvedená v správnych výsledkoch zadaní. Ešte musíme vypočítať výťažok sulfánu v kolóne. Stačí sa na to pozrieť do papiera so vzorcami a nájsť si príslušný vzťah. Je aj jednoducho odvoditeľný. Prenásobte si doma menovateľ aj čitateľ Ni a dostanete hore v čitateli, koľko sulfánu z plynu ubudlo a dole v menovateli, koľko sulfánu pôvodne v plyne bolo. Klasická definícia výťažku. Možno vidíte, že bolo možné výťažok vypočítať hneď, ako sme poznali oba relatívne mólové zlomky v plyne. Áno, bolo, ale pre zachovanie istej logickej následnosti výpočtových krokov sme najskôr vypočítali, koľko sulfánu sa pohltilo a až teraz dopočítame, aké percento z celkového privedeného množstva to predstavuje. Dosadíme a vypočítame psi A, výťažok rovný 0,836. Po prenásobení stovkou, aby sme mali percentá, to je 83,6%. Keby sme počítali s nezaokrúhlenými hodnotami y, vyšla by hodnota 83,5%, uvedená v správnych výsledkoch. Hotovo, vyriešili sme úlohu A. Úloha B pred nás stavia povinnosť určiť hmotnostný tok absorpčného činidla, kvapalného inertu. Táto úloha si už bude vyžadovať prácu s rovnovážnym diagramom, takže výpočet bude zahŕňať aj zakreslenie možného prevádzkovania kolóny do diagramu. Využijeme už zostavenú materiálovú bilanciu so zaznačenými známymi a neznámymi veličinami. Presne v takomto bode výpočtu sme sa ocitli aj v minulom videotutoriáli. Mali sme pred sebou materiálovú bilanciu s neznámymi NL a X1 a navyše informáciu o násobku minimálnej spotreby absorpčného činidla. Budeme postupovať analogicky ako vtedy. Prepíšeme materiálovú bilanciu pre prípad použitia minimálneho množstva adsorbenta. To je vývstupné zloženie kvapalnej fázy X1 bude rovnovážne k zloženiu prichádzajúceho plynu Y1. Rovnovážne X1 získame z rovnovážnych dát, keď ich vhodne pretransformujeme na relatívne mólové zlomky. Poďme spracovať rovnovážne dáta. Tie sú uvedené tentokrát v zadaní v tabuľkovej forme, vo forme závislosti parciálneho tlaku sulfánu od hmotnostného zlomku sulfánu v oleji. Parciálny tlak sme prepočítavali na relatívny mólový zlomok aj v minulom tutoriáli.
Vzťah vyzerá ako podiel parciálneho tlaku a rozdielu celkového tlaku a parciálneho. Hmotnostný zlomok na relatívny mólový zlomok sme prepočítavali v úvode tohto tutoriálu. Vzťah vyzerá nasledovne. Prepočítame teda oba stĺpce a dostaneme závislosť y od x. Tu vykreslíme do grafu, čím sme vytvorili rovnovážny diagram. Keď sa pozrieme na rovnovážnu krivku, vidíme, že má opačný tvar ako tá v minulom videotutoriáli. Tento vypuklý tvar môže spôsobiť komplikáciu vo výpočte, ktorú si o chvíľku priblížime. Poďme odčítať rovnovážne zloženie kvapaliny zodpovedajúce vstupujúcemu plynu. Na x-ovej osi odčítame x1 rovn 0,0096. S touto hodnotou by sme mali ísť do výpočtu minimálnej spotreby absorbenta. Pozrieme sa prv na to, ako bude vyzerať pracovná priamka. Prvý bod už máme. Nájdeme druhý bod, odpovedajúci hlave kolóny. y2 a x2 poznáme. Vieme zakresliť polohu bodu 2. Spojme teraz naše dva body. Takto vyzerá pracovná priamka. Máme jeden obrovský problém a to, že táto časť pracovnej priamky leží pod rovnovážnou krivkou. To by znamenalo, že v tomto mieste by kvapalina pohotila viac absorbovanej zložky, ako je schopná. To nie je možné. Pracovná priamka nesmie prechádzať pod rovnovážnou krivkou. Niečím podobným si sa mohli stretnúť aj pri rektifikácii, kedy naopak pracovná priamka nesmela prechádzať nad rovnovážnou krivkou pri stanovení minimálneho refluxného pomeru. Musíme teda odčítanú hodnotu x1 rovn škrtnúť. Nemôžeme ju dosadiť do výpočtu NL-min. Z tohto dôvodu je lepšie vždy si tú rovnovážnu krivku zakresliť, nespoliehať sa len na lineárnu interpoláciu v tabulovaných dátach. Musíme postupovať podobne ako pri rektifikácii a nájsť takú pracovnú priamku, ktorá vychádza z bodu 2 a práve sa celá nachádza nad rovnovážnou krivkou. To je dotyčnicou v jednom bode v rovnovážnej krivke. Takúto krivku práve môžete vidieť na obrazovke. Odčítame dosiahnuteľné maximálne zloženie vystupujúcej kvapaliny, to je korigované x1 rovn 0,0089. S touto hodnotou ideme naspäť do materiálovej bilancie zložky A, kde už máme pred sebou riešiteľný systém jednej rovnice o jednej neznámej a ktorý môžeme hravo vyriešiť. Vyjadríme si NL-min a dosadíme číselné hodnoty veličín. NL-min je rovné 19,8 kmol za hodinu. Teraz sa môžeme vrátiť do materiálovej bilancie skutočne prebiehajúceho procesu, kde používame absorbent prací olej o mólovom toku NL, ktorý určíme z násobku minimálnej spotreby NL-min. Po prenásobení získame hodnotu 29,7 kmol hodinovo. V úlohe sa pýtajú na hmotnostný tok, preto musíme mólový tok prepočítať pomocou mólovej hmotnosti inertnej kvapalnej zložky ml. Dosadíme a vypočítame ml rovné 5643 kg za hodinu. Keby sme v priebehu výpočtov nezaokrúhlovali, vyšla by nám hodnota 5608 kg za hodinu, ktorú nájdete vo výsledkoch uvedených v zadaní. Hotovo, vyriešili sme úlohu B. V úlohe C máme vypočítať potrebný objem náplne absorbéra, našej absorpčnej kolóny. Na jeho výpočet musíme zostrojiť reálnu pracovnú priamku v rovnovážnom diagrame. Vráťme sa teda do materiálovej bilancie, kde nám zostala jedna rovnica o jednej neznámej, to je riešiteľný systém, ktorý môžeme jednoducho vyriešiť vyjadrením hľadaného x1 z tejto bilancie. Dosadíme číselné hodnoty a vypočítame x1 rovné 0,0061. S touto hodnotou môžeme pristúpiť k výpočtu objemu náplne. Rovnice na výpočet objemu sú dve, a to buď cez zloženia plynnej fázy alebo kvapalnej fázy. Obe rovnice nájdete v papieri so vzorcami. Pre plynnú fázu má rovnica tvar Vn rovné tok plynného inertu krát je y lomeno koeficient prechodu látky Kp krát A krát celkový tlak. Pre kvapalnú fázu má rovnica tvar tok kvapalného inertu krát je x lomeno koeficient prechodu látky Kc krát A krát celková mólová objemová koncentrácia zložiek v kvapaline. Ktorú rovnicu použiť, sa rozhodneme na základe dostupných údajov. Väčšinou rozhoduje o našej ceste výpočtu to, či máme v zadaní uvedené hodnoty pre Kp alebo Kc. Ak Kp, ideme cez plynnú fázu, ak Kc, tak kvapalnú fázu. V našom prípade máme zadaný rovnosúčin Kpa, čiže použijeme rovnicu pre plynnú fázu. Vyznačíme si známe a neznáme veličiny. Vidíme, že výpočtu Vn bráni neznáma hodnota veličiny Jy. Jy je integrál, v ktorom je zahrnutá hnacia sila vo vnútri kolóny
vyjadrená cez zloženie plynnej fázy, preto dolný index Y. Znie to hrôzostrašne, ešte horšie vyzerá jeho výpočet, v ktorom vystupujú veličiny YG a YL. Ich význam si vysvetlíme pri zakreslení riešenia v rovnovážnom diagrame. Najskôr zakreslíme polohu novej pracovnej priamky. Poznáme všetky relatívne mólové zlomky, takže vieme nájsť polohy bodov 1 aj 2. Tieto body spojíme, čím dostaneme našu pracovnú priamku. Poďme teraz k integrálu y. Veličina YG je reálne zloženie plynnej fázy v kolóne. To sa mení v kolóne pozdĺž nami zostrojenej pracovnej priamky. YL je rovnovážne zloženie plynnej fázy ku kvapalnej fáze v kolóne. Jedná sa o akési fiktívne zloženie plynnej fázy, ktoré by nastalo vtedy, ak by bola kvapalina a plyn v danom mieste kolóny v rovnováhe. Čo sa tým myslí? Zvolme si ľubovoľnú pozíciu v kolóne. Tu leží reálne zloženie plynu YG. K nemu musíme odčítať zloženie kvapalnej fázy. To sa nachádza na x-ovej osi, čiže ideme kolmo dole. Kde sa naša kolmica, kolmo dole, stretne s rovnovážnou krivkou, tam sa nachádza naše rovnovážne zloženie plynu YL. Ich rozdiel YG minus YL, ktorý je v menovateli nášho integrálu, je vlastne hnacou silou v kolóne vyjadrenou cez zloženie plynnej fázy. Našou úlohou je teraz nájsť hodnotu tohto integrálu, čo vzhľadom k nelineárnej rovnovážnej závislosti medzi x a y vedie k numerickému riešeniu integrálu. Využijeme na to lichobežníkovú metódu, s ktorou sme sa bližšie oboznámili vo videotutoriáli k cvičnému príkladu 3 z témy diferenciálna destilácia. Teraz princípy lichobežníkovej metódy len prebehneme. Zostrojíme si pomocnú tabuľku. Najskôr vytvoríme riadok pre YG, ktorý pôjde v hraniciach integrálu od y2 po y1. Pomedzi tieto hodnoty si rozdelíme naše zvyšné body, pomocou ktorých budeme zostrojovať pomocné lichobežníky. Pre toto video sme vybrali 3 body medzi hranicami integrálu a máme tak dokopy 5 bodov. Voľba počtu bodov je vždy na vašom uvážení. K zvoleným bodom musíme nájsť prislúchajúce YL. Poďme si to pre prvý bod ukázať spolu. Zoberieme relevantnú časť rovnovážneho diagramu. Nájdeme YG, čo je počiatočný bod našej pracovnej priamky. Z neho ideme kolmo dole, kde sa nachádza k nemu prislúchajúce YL. Jeho hodnotu odčítame z Y-ovej osy. Odčítaná hodnota je približne 0,0012. Zapíšeme do našej tabuľky. Rovnako postupujeme aj pre zvyšné body. Vyzerať to bude nasledovne. V diagrame si zaznačíme všetky naše YG tabuľky. Tie si nájdeme na našej pracovnej priamke. K ním musíme nájsť xy, čiže ideme kolmo dole, až na rovnovážnu krivku. Následne odčítame príslušnú y-ovú súradnicu bodov na rovnovážnej krivke. To sú naše YL. Zapíšeme do tabuľky. Keď máme všetky hodnoty YG a YL, môžeme ich zostrojovať lichobežníky. Potrebujeme poznať hodnoty podintegrálnej funkcie, nášho fyg. Dosadíme čísla z príslušných stĺpcov a dostaneme príslušné hodnoty fyg pre jednotlivé stĺpce. Potom zostáva vypočítať obsahy jednotlivých lichobežníkov. Vzťah na výpočet obsahu sme si už odvodzovali. Pre prvý stĺpec dosadenie bude vyzerať nejak následovne. Vypočítame hodnotu obsahu prvého lichobežníka 1,044. Analogicky postupujeme aj pre zvyšné lichobežníky. Hodnota integrálu je súčtom obsahov všetkých lichobežníkov. Pre náš prípad nadobúda integrál je y hodnotu 5,779. S touto hodnotou už môžeme ísť naspäť do výpočtu objemu náplne. Stojí pred nami jedna rovnica o jednej jedinej neznámej Vn. Systém je riešiteľný a na jeho riešenie nám stačí jednoducho dosadiť čísla za všetky veličiny a vypočítame Vn rovné 0,52 metra kubického. Na tomto mieste si vás dovolím upozorniť na dosadzovanie veličín v správnych jednotkách, najmä koeficientu prechodu látky Kp alebo rovno súčinu Kpa. V tomto prípade jednotka Kpa obsahuje móly a paskaly. Tok inertu Ni máme v kilomóloch za hodinu, tlak v kilopaskaloch. Na kompatibilné jednotky teda musíme našu rovnicu prenásobiť aj podeliť tisíckou, čo vo výsledku dáva, že Kpa si zachová svoju hodnotu 0,8, aj keď technicky s jednotkou kilomol na meter kubický na hodinu na kilopaskal. Nie vždy sa jedná o takúto elementárnu úpravu a preto si dajte na jednotky vždy veľký pozor.
Hotovo, vyriešili sme úlohu C. Úloha D reprezentuje variant prevádzky absorpčnej kolóny s recirkuláciou kvapalnej fázy. To znamená, že časť vystupujúcej kvapaliny vraciame naspäť na hlavu kolóny. Značenie sme si bližšie vysvetlili v minulom videotutoriáli. Recirkuláciou sa zmení poloha pracovnej priamky. So zmenou pracovnej priamky sa zmení aj hnacia sila vo vnútri v kolóne, čo znamená, že sa zmení hodnota integrálu y. Aby sme teda vypočítali zmenu objemu náplne, musíme najskôr vybilancovať náš systém, nájsť polohu pracovnej priamky a nanovo vyriešiť hodnotu integrálu y. Využijeme k tomu údaj o tom, že sa bude recirkulovať o 25% menej, ako je maximálne možné. Najskôr musíme ale zistiť, aké je to maximálne recirkulovateľné množstvo. Zostavíme rovnice. Začneme výpočtom maximálneho recirkulačného pomeru, ktorý sme si predstavili už v minulom videotutoriáli. Jedným z jeho výpočtov je pomocou relatívnych mólových zlomkov absorbovanej zložky v kvapaline. Pre maximálnu mieru recirkulácie platí, že sa dosiahne na hlave kolóny rovnováha, čiže pri výpočte ymax dosádzame x2 rovnovážne k y2. Vyznačíme si známe a neznáme. Na výpočet maximálneho recirkulačného pomeru nám chýba odčítať len x2 rovnovážne. Ideme do nášho diagramu a pre y2 0,0025 odčítame rovnovážne zloženie kvapaliny x2 rovn približne 0,0012. Hodnotu možno nájsť aj lineárnou interpoláciou, kedy nadobudne hodnotu 0,0013. S touto hodnotou budeme pokračovať ďalej vo výpočte. Nechýba nám už nič na výpočet ymax a po dosadení získame hodnotu tejto veličiny 1,15. Keď už vieme maximálny recirkulačný pomer, nastal čas využiť údaj o tom, že skutočné recirkulované množstvo bude len 0,85 násobkom tohto maximálneho. Zostavíme nový set rovníc. Definične možno ymax vypočítať aj ako pomer NL1max plus NL deleno NL. Aj tento vzťah máte v papieri so vzorcami. Vyznačíme si známe a neznáme a vidíme, že jedinou neznámou je NL1max, ktoré chceme vypočítať. Máme pred sebou systém jednej rovnice o jednej neznámej. Riešiteľný. Vyjadríme si NL1max úpravou rovnice a dostaneme nasledovný vzťah NL1max sa rovná NL krát ymax minus 1. Do tohto výrazu dosadíme číselné hodnoty a získame hodnotu NL1max rovnú 4,46 km za hodinu. Tu musíme prenásobiť 0,75. Zoberieme teda maximálne recirkulované množstvo, prenásobíme 0,75 a dostaneme skutočné recirkulované množstvo NL1 rovné 3,35 km hodinovú. S touto hodnotou už môžeme vypočítať skutočný recirkulačný pomer. Dosadíme a získame hodnotu 1,11. Tu si prosím uvedomte, že keď je v zadaní informácia o percente maximálneho recirkulovaného množstva, nemyslí sa tým percento maximálneho recirkulačného pomeru. Keby sme zobrali vypočítaný maximálny recirkulačný pomer 1,15 a ten prenásobili 0,75, dostali sme číslo menšie ako 1, čo by znamenalo, že recirkulujeme záporné množstvo kvapaliny. To je logický nezmysel. Treba preto pozorne čítať zadanie a uvedomiť si, čo máme zadefinované. So správnou hodnotou recirkulačného pomeru už teraz vieme určiť skutočné zloženie odchádzajúcej kvapaliny, relatívny mólový zlomok x2, pretože je jedinou neznámou v našej rovnici. Vyjadríme si x2 zo vzťahu na obrazovke a dostaneme výraz x2 rovné x1 mínus pomer x1 minus x0 lomeno skutočný recirkulačný pomer. Do tohto vzťahu dosadíme číselné hodnoty a vypočítame x2 rovné 0,0011. S touto hodnotou si môžeme zakresliť novú pracovnú priamku. Ideme do rovnovážneho diagramu. Bod 1 zostáva zachovaný so súradnicami x1 a y1. Mení sa pozícia bodu 2, ktorého súradnica x2 nadobudla novú hodnotu 0,0011. Nájdeme oba body a spojíme ich. Zostrojili sme novú pracovnú priamku pre absorber s recirkuláciou. Tento novovyzerajúci diagram s pracovnou priamkou využijeme na stanovenie nového potrebného objemu náplne absorbéra. Rovnica, ktorú využijeme, bude rovnaká ako v úlohe C. Nezmenili sa hodnoty jednotlivých parametrov okrem y, ktorý zmenou pracovnej priamky nutne musí zmeniť hodnotu, lebo sa zmenila hnacia sila v absorbéri. Výpočtový postup je ale analogický ako pri úlohe C. Zoberieme rovnovážny diagram a vyznačíme si polohy y, YG.
pre numerické riešenie hodnoty integrálu. Zachováme to isté rozdelenie ako v predchádzajúcej úlohe. Ideme s našimi bodmi na pracovnú priamku a z nej kolmo dole na rovnovážnu krivku. Tu sa nachádzajú naše jednotlivé hľadané YL, ktoré odčítame z Y-novej osy. Môžeme pristúpiť k tvorbe lichobežníkov a numerického výpočtu integrálu. Máme našu pomocnú tabuľku s riadkom YG, k ním odčítané YL a vypočítané hodnoty podintegrálnej funkcie pre tieto dvojice YG a YL. S hodnotami z prvého a tretieho riadku môžeme vypočítať hodnoty plôch lichobežníkov. Hodnota integrálu Y je súčtom týchto plôch, pre náš prípad je jeho hodnota 11,22, čo je takmer dvojnásobok hodnoty ako pre systém bez recirkulácie. Zoberieme vypočítanú hodnotu a ideme do vzorca na výpočet objemu náplne, ktorá už je riešiteľný systém jednej rovnice o jednej neznámej. Rovnicu vyriešime. Dosadíme číselné hodnoty a získame hodnotu Vn_rec 1,01 m3, čiže opäť takmer dvojnásobná hodnota objemu náplne pre systém, v ktorom recirkulujeme kvapalinu. Ak je Y zrástol na dvojnásobok, ostatné veľčiny zostali zachované, musel aj objem náplne zrásť na dvojnásobok. Opäť zdôrazňujem, pozor na jednotky dosádzaných veličín. Hotovo, vyriešili sme úlohu D. Na záver opäť rekapitulácia k príkladu. V tomto mimoriadne komplexnom príklade sme si na úvod zopakovali výpočty absorbéra bez recirkulácie. Pridali sme výpočet výťažku a objemu náplne. Pri výpočte objemu náplne sme si ukázali princíp výpočtu kľúčovej veličiny pre určenie objemu, a to je Y. Výpočet pozostával z numerického výpočtu integrálu lichobežníkovou metódou, kde sme oprášili vedomosti z diferenciálnej destilácie. Integrál Y v sebe zahŕňa hnaciu silu vyjadrenú cez relatívne mólové zlomky v plyne. Jedný z nich, konkrétne YL, sme odčítavali ako rovnovážne zloženie plynej fázy ku kvapalnej fáze pomocou rovnovážneho diagramu a pracovnej priamky. Následne sme prepočítali objem náplne aj pre systém s recirkuláciou. To však zahŕňalo najskôr prepočítať zloženie kvapaliny vstupujúcej do kolóny, kde sme si ukázali, ako spracovať údaj o percente maximálneho recirkulovaného množstva. Potom už výpočet objemu náplne bol analogický. To je všetko na dnes, majte sa pekne.